Grécko-katolícka rómska misia už takmer 20 rokov mení rómske komunity k lepšiemu. Za ten čas sme vyrobili veľa videí, hudbu pre Rómov a Slovákov. A dospeli sme k bodu, kedy s mnohými rómskymi dobrovoľníkmi dokážeme prinášať veľa povzbudenia pre všetky vekové skupiny. A chceme to robiť kvalitnejšie a pre vás. V centre Savore Sigord zriaďujeme a rozbiehame vlastné štúdio. Plánujeme natáčať videá, relácie a hudbu, ktoré pozvihnú mnohých Rómov. A ukážu Slovákom iný obraz o Rómoch. Naše finančné dary nám pomôžu vyškoliť sa, aby sme mohli tvoriť ešte kvalitnejšie videá. Okrem toho sme aj hudobníci. Môžete sa tešiť na dobrú hudbu. Budeme tvoriť slovenské aj rómske programy a niektoré z nich budeme vysielať dokonca aj naživo. Vďaka vysielaniu rómskej misie som ľahšie prešla počas pandémie náročnými situáciami. S Rómami pracujem viac ako 3 roky a za ten čas som mal možnosť poznať mnoho skvelých hudobníkov, tanečníkov, hercov. Podpor túto kampaň a zviditeľníš ich talent. Pridajte sa k našej mediálnej misii. Aj vďaka vám dokážeme posunúť náš mediálny obsah na nový level.